ty si bol 400 od medaily, tak bolo to ďaleko, alebo si to cítil, že možno aj blízko? Aj ďaleko, aj blízko, vzhľadom na to, čo som urobil na štarte, zas mi to nevyšlo úplne ako v semifinále, ale to nevadí, posunul som zase sezónne maximum a keby mi bol niekto pred týmto šampionátom povedal, že skončím vo finále 5. a za 6.57, tak by som to bral všetkými štyrmi. Keď si čakal na to umiestnenie, tak videl som, že keď sa objavilo 4. miesto, trošku sklamanie, ale keď bolo 5., tak si si tak spobuchal po zemi, takže asi je tam aj tá spokojnosť. Určite áno, aj keď teda vravím, boli tam rezervy a to ma zamrzí, pretože som možno ten štart mohol spraviť lepšie a určite aj ten výsledný čas by bol iný, ale je to tak, ako to je. Ja sa teším z 5. miesta, zo 4. finále po sebe na majstrovstvách Európy. Myslím si, že to si nemôže povedať hocikto a v podstate za 8 rokov som bol vo všetkých finále, ktoré sa dali a teda na európskych šampionátoch a to sa cení a naozaj som rád a som vďačný každému, kto k tomu prispel. Zdá sa, že tebe takto sedia tieto štarty v jeden deň, pretože ty si sa zlepšoval stále až na 6.57, tiež season best, stále si nachádzal tie sily, ešte by to vedelo ísť aj ďalej. Tak predsa len som dvojstovkár a myslím si, že mám nabehané na to, aby som zvládol 3 behy v jeden deň, aj keď teda už možno chýbala trošku dynamika, trošku ten výbuch na štarte a to bolo možno to, čo spôsobilo, že ten alebo teda určite bolo to, čo spôsobilo, že ten čas nebol možno ešte rýchlejší, ale aspoň vieme, na čom pracovať a na čo sa viac zamerať ešte. V tomto behu ti Kopeč vrátil prehru, ktorú si mu uštedril ty v behu, čo ste mali rozbeh, teraz zase Preskodovi si ty vrátil, tak je tam nejaký skalp, ktorý si veľmi ceníš v tomto finále? A tak myslím si, že na to už nejak veľmi, nad tým veľmi nerozmýšľam, cením si to umiestnenie, aj keď teda ja som nedošiel porážať ostatných, ja som došiel podať maximálny výkon a to sa podarilo. Bežal som si svoje od začiatku do konca a myslím, že môžem byť spokojný. Takže šampionát hodnotíš pozitívne, hej, to 5. miesto, nie je tam žiadna ľútosť, že tá medaila nebola po tých rokoch, ktoré si teda zbierali? Určite nie, keď sa pozrieme na to, v akej konkurencii bolo to 5. miesto a čo bolo treba na medailu, tak myslím si, že ani jedno z tých európskych finále nebolo takto ťažké, takže nie je čo ľútovať a nie je sa za čo hanbiť. Teraz bude veľký zimný výdych, čo potom budeš ďalej robiť, ako sa budeš pripravovať na leto? Tak teraz nejaký týždeň, dva dáme taký voľnejší, no a potom zase začneme sa s prípravou na letnú sezónu, ktorá je síce veľmi dlhá a posunutá, pretože šampionát svetový je až neskôr tohto roku a není sa kam ponáhľať, jednoducho treba dobre zregenerovať a užiť si chvíľku voľna a potom sa pripraviť na letný šampionát. Tak príjemné užívanie, ďakujem pekne. A ja ďakujem.